Добрий день, som Андрій Пилипенко. Pokračujeme s našimi príbehami z Ukrajiny. Tisícky ľudí prišli do Európskej únie nie preto, že chceli bohatší život, a preto, že to bola iba jedna cesta, aby zachránili svoj život a životy svojich rodín. Maria, povedali ste mi teraz pred chvíľou, že dnes Ukrajina bojuje nie len za svoju nezávislosť, ale aj za slobodu celého sveta. Čo máte na mysli? Так, з 24 lutého, коли... Áno, 24. februára, keď sme sa v Černihove dozvedeli, že začala vojna, uvedomili sme si, že naše mesto sa ako prvé stretne s nepriateľom. Teraz cítim to isté vo vzťahu k celej Ukrajine. Pretože Ukrajina stojí medzi Ruskom a Európou, znáša nápor, nenávisť a existenčnú hrozbu. My v Černihove sme od prvých dní cítili, čo znamená vojna. Od prvých dní sme počuli výbuchy, začali sme rozlišovať, či strieľajú našim smerom, alebo strieľajú naši. Bolo to strašidelné. Pochopili sme, že musíme útok zadržať a nenechať si dobiť Kyjev. A teraz sa to isté deje v celej Ukrajine. Ukrajinci sa nevzdávajú, Ukrajinci sú zjednotení. My sme sem prišli na Slovensko, lebo sme sa nechceli stať obeťami tejto vojny, v ktorej neplatia žiadne pravidlá, žiadne vojenské zákony, v ktorej sa zabíjajú deti, starí ľudia, strieľajú civilisti. Toto sme videli a cítili v Černihove. Odišli sme, lebo sme si chceli zachrániť život a potom sa vrátiť a obnoviť Ukrajinu. Ale to, čo vidíme, ako sa naši ľudia zjednotili, ukazuje, že Ukrajinci sa nevzdajú, nepodajú sa zlej sile, ktorá zabíja bez pravidiel, ktorá chce ovládnuť celý svet pomocou strachu a nerešpektuje žiadne pravidlá. Vidím, že to zlo brzdíme, aby nešlo ďalej do Európy, v prvom rade na Slovensko. Veľmi sa mi tu páči, ako ma prijali v robote, moje dieťa v škole, hoci neprešiel skúškou, lebo úroveň angličtiny je tam veľmi vysoká. Môžem sa spýtať, kde pracujete? Ja pracujem u kompánii Amazon. Pracujem pre Amazon ako finančná analytička. Prvýkrát v živote som mohla využiť svoje vzdelanie a to, že som študovala v Amerike a preto mám dobrú angličtinu. V našej spoločnosti pracujú ľudia z celého sveta a práve vedenie firmy ma podporilo a zamestnalo na veľmi vysokej pozícii, aj keď som nemala toľko skúseností. Ak máte americké vzdelanie, prečo nešli ste do USA a rozhodli prísť na Slovensko? Знаєте, я хотіла, Chcela som byť bližšie k domovu, k rodičom. V skutočnosti to bolo tak, že keď sme odchádzali, nevedeli sme, kam ideme, či nás pustia z mesta. Posadila som syna, sestru a môjho synovca do auta a už sme sa len viezli. A občas som sa aj obávala, že prídeme niekde na most a nepustia nás, pretože sú tam vojenské operácie. Ťažko bolo aj vybrať cestu, kadiaľ by sme opustili Černihov. V okolí tých Irpiní, Buči a Brovary už boli aj čečenské jednotky. Nevedeli sme, kam ideme a čo bude ďalej, len sme sa modlili k Bohu a verili, že Boh je s nami, lebo na druhej strane bol diabol a zlá sila. Verili sme, že ak máme silu zhora, tak prejdeme. A tak sme prišli k tomuto mostu v Černihove. Nebola tam kolóna ani väčšia skupina ľudí. Boli sme sami a opýtali sme sa obrannej hliadky, či môžeme prejsť. Odpovedali áno. Spýtala som sa, či je to bezpečné. Odpovedali, že dnes sa nikto nevrátil a teda nevedia. V skutočnosti to nebola cesta. Bolo to cez les a polia. Každú chvíľu nás mohli zastreliť, každú chvíľu si niekto mohol myslieť, že v aute sa viezol napríklad nejaký vplyvný človek z Černihova, ale modlili sme sa. My Ukrajinci sme sa vtedy všetci zjednotili a pomáhali si. Pochopili sme, čo je vojna a nešťastie. Boli sme ochotní si odovzdať posledné tričko, posledný kúsok chleba a vodu jeden druhému. V autobuse do Lvova sme stretli dievča, ktoré išlo na Slovensko, lebo tu malo priateľa. Takže môžem povedať, že ste на Slovensku náhodou. Takže можна сказати, що ви випадково. Випадково, так. Ми не збирались. Ми взагалі не знали, куди ми їдемо, чому ми їдемо. Áno, sme tu náhodou. Nechystali sme sa, nevedeli sme, kam ideme, prečo ideme, lebo manžel a moji rodičia zostali doma. Ďalej sme prešli veľmi rýchlo. Na druhú noc sme už boli v Košiciach a firma Bayer nám prenajala hotel, veľmi krásny hotel s krásnym výhľadom na Košice. Keď som vošla do izby, plakala som a nemohla som prestať, pretože som chcela byť s manželom a rodičmi. Prečo firma Bayer vám prenajala hotel?
Ну, тому що моja sestra pracuje na kompaniu Bayer. Pretože moja sestra pracuje pre spoločnosť Bayer, ktorá vytvorila centrum pomoci pre svojich zamestnancov a ich príbuzných. Своїх співробітників зробила центр допомоги. Марія, що було найтяжче, найгорше в Чернігові, коли ви ще зоставали там під час окупації? Що було таке найскладніше, найтяжче, коли ви ще залишалися у Чернігові? Ну, найскладніше було те, що moja dieťa bola... Najťažšie bolo, že moje dieťa bolo v nebezpečí. Materinský inštinkt sa ma pýtal, čo budem robiť, ak k nám domov prídu Rusi. Ak uvidia moje sociálne siete, ak uvidia, že som 7. marca dala rozhovor pre živé vysielanie na Fox News a rozprávala som o tom, čo sa deje na Ukrajine Američanom. A potom som nakrútila ešte niekoľko programov. Vedela som, že cez filter neprejdem. Ja rozumela, že ja neprejdu nejakú filtráciu. Na začiatku povedali, že toto je vojna a civilistov sa nedotknú. A potom sme videli, čo sa deje v Chersone. Hoci takmer celý čas neboli žiadne správy a sedeli sme doma v pivniciach, ale už sme cítili, že toto je zlo, ktoré zabíja, znásilňuje, mučí, kradne, ktoré sa neriadi zákonmi a najťaživejšie pre mňa bolo, ako ochrániť svoje dieťa. Boli sme bez jedla, neboli tam pohodlné podmienky kvôli chladu, potom sa začala míňať voda a Černihov každú noc bombardovali. Nevedela som, čo sa stalo mojej staršej sestre. Žila v strede mesta pri ministerstve vnútra na 14. poschodí a veľmi som sa bála, že raketa dosiahne jej dom. Bolo to centrum mesta a v blízkosti je McDonald's, niekoľko škôl, ktoré tiež boli zbombardované. Veľmi som sa bála o svojich rodičov. 3. marca zasiahla raketa obytný dom neďaleko nich a zomrelo viac ako 50 ľudí. Nikto nedokázal obete presne spočítať, pretože na ulici bolo veľa mŕtvych a zostali len časti tiel. Pravdepodobne tam bolo viac ako 50 ľudí. Rodičia bývali na mieste, kde sa neustále bojovalo a nakoniec moji 82-roční rodičia zostali 40 dní bez vody, elektriny, plynu, kúrenia a WC a to bolo najťažšie. Moja mama je nepočujúca. Otec má 82 a nie je to veľmi technický človek, ktorý by vedel pracovať so Skypeom alebo niečím podobným. Preto s nimi nebolo žiadne spojenie. Mama 5 rokov prakticky nevychádzala z domu, ale každý deň pred vojnou sme sa s nimi rozprávali, chodila som za nimi. Sme si veľmi blízki a aj teraz sme ich poslali k nám do bytu, ktoré majú dobré podmienky, ale srdce ich bolí. Nádej nachádzajú v tom, že na Slovensku študujeme, ja si budujem kariéru, ich vnuk študuje v angličtine a hovoria nám, že keď sa skončí vojna, čakajú na nás. Закінчиться війна, ми вас чекаємо. Марія, хвала Богу, Чернігов už zase pod vládou Ukrajiny. Ako vyzeráte návrat na normálny bežný život? Зараз Чернігов, хвала Богу, вже знову під владою України. Як... Так, ми хоча знаходимося у Словаччині, я все ще... Áno, aj keď sme teraz na Slovensku, stále som podnikateľka na Ukrajine, kde mám cestovnú kanceláriu. A môj manžel má aj firmu, kde pestuje šampiňóny. Ďaká Bohu, nikto z našich zamestnancov nezomrel, ale veľa ľudí odišlo. Zažili hrozné veci počas útoku. Що там відбувалося? Що се діяло там? Ну, я знаю людину. Poznám jedného človeka, ktorý má 19-ročného syna a pomáhali odvážať ranených z dedín, lebo tam neboli lieky a tak ich zajali. Pamätám si toho chlapca, keď mal 10-12 rokov a poznám jeho otca a koľko úsilia investoval do svojho dieťaťa a rodiny. A pomáhali ľuďom, ktorí boli v nebezpečenstve. Snažia sa ich zachrániť a len preto boli zajatí. Už nehovoria o tom, čo všetko im robili, ale viem, čo sa raz stalo. Chlapca odviedli za dom a začali strieľať. Otcovi povedali, že jeho syna zastrelili a asi deň nevedel, že jeho syn bol vlastne stále nažive. Boli to veľmi milí ľudia, zachraňovali životy, nemali zbrane. Jeho syn mu pomáhal. Ako matka chápem, že 12, 14, 19-ročný človek je ešte dieťa. A keď počuješ, že tvojho syna zastrelili, nejde ti to do hlavy. Prečo a na čo to robia? Навіщо це робити? За що це робити? Як мислите, прečo так роблять? Як думаєте, навіщо вони так робили? Я думаю, що вони хотіли показати Європі і усьому миру, що для них не існує ніяких правил. Myslím si, že chcel ukázať Európe a celému svetu, že pre nich neexistujú pravidlá, že môžu všetko a nikto sa im nedokáže postaviť.
Rusko existuje ako štát. Bola som teraz v Egypte a videla som, že verejná mienka tam nie je proeurópska alebo proamerická. Rusov vnímajú veľmi dobre. V televízii ukazujú, že sa priatelia s Putinom. Ako môžeme byť priateľmi s krajinou a prezidentom, ktorý nariaďuje znásilňovanie a mučenie detí a žien? Ako? Nejde mi to do hlavy. Maria, môže byť s niečím takým podobným stretli aj tu na Slovensku? Nehovorím, že niekto tam má obrázok spoločný s Putinom, ale v takom bežnom živote, niekde v pobyte. Ні. Насправді, як вам сказала... Ja som veľmi vďačná Slovensku, že od prvého dňa mi dali možnosť pracovať, pretože predtým to nebolo možné. Ak by som od prvých dní nemala štatút odídenca, tak by som nemala možnosť tu pracovať a zabezpečiť svoju rodinu. Momentálne nevyužívam nejakú pomoc. To, že sme mali možnosť začať hneď pracovať, ma veľmi, veľmi teší. Ale v skutočnosti som sa stretla aj s veľkým počtom problémov. Dokonca minulý týždeň som plakala, pretože mi nepredali lístok na vlak. Čomu? Prečo? Тому що мене не я думаю, була якась така... Myslím si, že tam bola nejaká komplikácia kvôli jazyku, pretože ako Ukrajinci nevieme po slovensky. A hoci som si z Google prekladačom 10-krát opakovala, čo chcem povedať. Potom som prišla domov, upokojila sa a kúpila si lístok cez internet. Moja sestra, s ktorou som odišla, je teraz v Nemecku. Pomohla jej firma, v ktorej pracuje, žije tam v dobrej rodine. Pochopila, že na Slovensku to bude mať finančne náročné. Prečo? V Nemecku jej bude finančné jednoduchšie ako na Slovensku? Tak. Допомога фінансова... Finančná pomoc v Nemecku je oveľa vyššia. Firma Bayer mala v Nemecku skupinu nemeckých zamestnancov, ktorí boli ochotní ubytovať príbuzných zamestnancov tej spoločnosti z Ukrajiny. Je symbolické, že môj otec a môj starý otec žili 3-4 roky po vojne v Postupimi a hovorili plynule po nemecky. A teraz je tam moja sestra a jej dieťa. Učia sa po nemecky, systém sociálneho zabezpečenia je iný. Ukrajinci, ktorí na Slovensku hľadajú možnosť zárobku, lebo peniaze, ktoré tu dostaneme, sú na vyžitie málo. Chápem, že na malé Slovensko je takýto počet utečencov veľa. Myslím, že Slovensko je rozlohou trochu väčšie ako Černihovský kraj. Veľmi často porovnávame Černihov s Bratislavou. Ľudia sú tu ako v Černihove, blízko je Viedeň, ako pre nás Kyjev, ale aj tak sme do Kyjeva toľko nechodili a do Viedne ani teraz nechodíme. Ľudia sú tu vo svojej podstate dobrí. Ale keď vidia, koľko prišlo Ukrajincov, sú zaskočení. Chápem aj tú ženu, keď som kupovala lístok na vlak, ktorá mi povedala: nerozumiem vám, neviem, čo odo mňa chcete. Naučím sa po slovensky. Amazon platí jazykové kurzy. Rozumiem takmer všetkému, aj gramatike. Ale so Slovákmi tak veľa nekomunikujem. Môj šéf je Slovák a občas sa rozprávame. Aj ako sa Slováci správajú k Ukrajincom a viem, že je to rôzne, ale mňa nikto neurazil. Moje dieťa sa v škole povinne učí po slovensky. Je to elitné gymnázium, treba tam dosahovať vysoké výsledky a moje dieťa mi hovorí, že mu imponuje, akí sú Slováci chytrí. Deti už v 9. ročníku študujú cudzí jazyk úroveň B2. Ale hovorí mu, že ak sa nenaučí po slovensky, tak pôjdeme buď do Ameriky alebo do Černihova. Вивчимо словацьку, ми поїдемо чи до Америки, чи до Чернігова. Марія, ваша історія є veľmi dobrým príkladom, že dobrá nálada, pozitivita, medziludské vzťahy môžu pomôcť a pomáhajú aj v takom ťažkom období. Asi to je iba jedna cesta zachrániť svoj život aj počas vojny. Так, дякую дуже. To bol posledný príbeh z Ukrajiny, ktorý sme vám priniesli, ale tých príbehov je oveľa viac. Ukrajincov a ich histórii, ich príbehy môžete stretnúť všade, aj v MHDčku, aj v obchode, v škole, v vašom dome. Ďakujeme, dovidenia.